Vitajte aj dnes pri krátkom spravodajstve v slovenskom jazyku. Začíname smutnou správou. Dnes okolo 10:30 na centrálnej križovatke v Novej Pazove sa stala vážna dopravná nehoda, pri ktorej zahynula jedna osoba. Podľa informácií nášho kolegu, ktorý bol na mieste nehody, kamión zrazil 89-ročnú ženu MP z Novej Pazovy, ktorá prechádzala cez cestu na rohu ulíc Negošová Kráľa Petra. Očití svedkovia povedali, že ženu v bezvedomí okamžite odviezla rýchla zdravotná pomoc, bohužiaľ zraneniam podľahla. Na miesto činu vyšli policajné hliadky aj vyšetrovatelia a zisťovali príčinu nešťastia, či vodič kamióna nerešpektoval svetelnú signalizáciu na semaforoch, alebo či žena prechádzala cez cestu na červenú. To potvrdí detailné vyšetrovanie. Dnes ráno o 9. hodine neznámi páchatelia vylúpili banku Poštovej sporiteľne v Subotici. Polícia ešte nezverejnila oficiálne informácie, ale miestne médiá uvádzajú, že dvaja muži so zbraňami v rukách od zamestnancov banky žiadali peniaze a ukradli vo vreci veľký obnos. Odhaduje sa, že ide o sumu asi 1 000 000 eur. I hneď po krádeži polícia začala vyšetrovanie a intenzívne pátra po páchateľoch. Poštová sporiteľňa v oznámení uviedla, že nikto zo zamestnancov ani klient banky nebol zranený a že boli podniknuté všetky bezpečnostné opatrenia, ktoré sú v súlade s predpismi. V hlavnom meste sa začalo Belehradské bezpečnostné fórum. Počas otvárania fóra riaditeľka Belehradského centra pre bezpečnostnú politiku Soňa Stojanovičová-Gajičová oznámila, že témami tohtoročného stretnutia sú Európa a Západný Balkán, ako aj vplyv krízy liberálneho poriadku na regionálnu bezpečnosť. Minule sme hovorili o bezpečnostnej dynamike, migračnej kríze a storočnici ukončenia vojny. Dnes máme krízu hodnôt a noriem, krízu liberálneho poriadku a jej implikácie na regionálnu bezpečnosť, povedala Stojanovičová-Gajičová. Prítomným sa prihovoril aj šéf misie Organizácie pre európsku bezpečnosť a spoluprácu v Srbsku, Andrea Orisio, a povedal, že ide o špecifickú organizáciu, ktorá nemá členské krajiny, ale účastníkov, s ktorými pracuje na reformách, a dodal, že v polarizovanej situácii niekedy môže pomôcť iba táto organizácia. Predsedníčka republikového zhromaždenia Maja Gojkovičová sa stretla s predsedom Veľkého národného zhromaždenia Turecka Mustafom Šentopom, ktorý je na čele delegácie svojej krajiny na 141. schôdzi Medziparlamentnej únie v Belehrade. Gojkovičová povedala, že politické vzťahy medzi týmito dvoma krajinami sú doteraz na najvyššej úrovni a dodala, že veľký počet stretnutí prispieva k rozvoju spolupráce. Šentop vyhlásil, že lídri oboch krajín majú dobré priateľské vzťahy a že by aj parlamenty mali zveľaďovať a upevňovať kontakty vytvorené na prezidentskej úrovni. Na oddelení slovakistiky Filozofickej fakulty v Novom Sade včera usporiadali dve udalosti. Prednášku profesorky doktorky Marty Součkovej z Prešovskej univerzity na Slovensku a besedu s Veronikou Šikulovou, známou spisovateľkou z Bratislavy. Na Filozofickej fakulte v Novom Sade tohto roku si pripomenú 65. výročie fakulty. V rámci oslav usporiadali prednášku profesorky doktorky Marty Součkovej na tému k axiológii slovenskej literatúry po roku 2000. Počas celého roka vlastne takto zaznamenávame toto výročie pracovne a my sme sa rozhodli, že pozveme profesorku, aby prednášala o súčasnej literatúre, ktorej sa venuje sústavne po svojej kritickej činnosti, aj sledujúc aj kritiku súčasnej literatúry. A najmä ma baví sledovať, čo nové nielen vychádza, ale aké javy, problémy, tendencie možno v tomto období pozorovať, o čom to svedčí, ako sa premieňa tá literatúra oproti minulosti. Primárne je to naozaj také, že individualizácia autorov alebo toho, taká, že pluralita rôznych poetík, absencia nejakých generačných zoskupení alebo vôbec generácií ako takých. Možno, že vplyv nových médií na to, ako sa píše, alebo celkovo trhového mechanizmu, možno detabuizácia, ktorá sa týka aj tém, aj lexiky. V pokračovaní v rámci podujatia Literatúr odznela beseda so spisovateľkou Veronikou Šikulovou. V príjemnom rozhovore, ktorý viedla Marta Součková, prítomní mali príležitosť lepšie sa oboznámiť s tvorbou slovenskej spisovateľky. Ja som autorka, ktorá vlastne píše
najmä o sebe a o ľuďoch, ktorí ma obklopujú, ale cez to všetko vlastne porozprávam aj o veciach, ktoré sa dejú aj na Slovensku trebárs, alebo možno aj vo svete. Ale vždy je to osobná výpoveď o sebe. Dve literátky dnes usporiadali prednášku a besedu aj v Belehrade v slavistickej knižnici. V týchto dňoch by sa mali oficiálne začať práce na rekonštrukcii a dostavbe základnej školy Vera Miščevič v Belegiši. Táto bola naposledy renovovaná pred viac ako 30 rokmi. Projekt financuje Kancelária riadenia verejných investícií vlády Srbska v spolupráci s obcou Stará Pazova. Hodnota tejto investície je 450 miliónov dinárov a ukončenie prác sa očakáva o 4 mesiace. Túto školu momentálne navštevuje 285 žiakov. Internetová stránka turistickej organizácie obce Stará Pazova je jednou z troch najlepších v regióne a bola ocenená na 16. medzinárodnom festivale turistických publikácií v Kruševci v dňoch 11. až 12. októbra. Turistická organizácia vyhlásila, že na stránke pracujú od minulého roka a že súčasný moderný dizajn návštevníkom umožňuje ľahkú orientáciu a získavanie adekvátnych informácií, ktoré sa týkajú turistickej ponuky tohto kraja. Na tejto stránke sa návštevníkom ponúkajú informácie z oblasti prírodného a kultúrneho bohatstva, ubytovania, reštauračných objektov, pripravovaných podujatí a podobne. Stránka je k dispozícii aj v cyrilike, aj v latinke a okrem srbského jazyka je možnosť prepnúť si ju aj do slovenčiny, angličtiny a nemčiny. Októbrové dni solidarity so staršími ľuďmi pokračovali aj 3. októbrový útorok poeticko-dramatickým večerom, ktorý sa konal v klube denného pobytu pri Staropazovskom parku. Na stretnutí bola predstavená zbierka poézie básnika Milenka Čuroviťa Kyčavského. Program bude pokračovať aj v útorok 22. októbra hudobnoslovným večerom, na ktorom sa predstavia Grujica Milojevič a Živko Gorianovič. A októbrové dni solidárnosti sa ukončia v útorok 29., kedy príde na rad hudobný večer so Staropazovským mestským chórom. Tieto podujatia organizuje Staropazovské centrum sociálnej práci v spolupráci s Červeným krížom pod záštitou obce Stará Pazova. Centrum sociálnej práce už 10. rok za radom organizuje tieto októbrové stretnutia. Bolo ich spolu vyše 60 a určené sú najmä pre dôchodcov. Zajtra z rána oblačno, ale neskôr sa vyjasní a potom počas celého dňa slnečno, jasno. Najnižšia hodnota na teplomery 15 a najvyššia príjemných 27 stupňov. Slabý vietor prevažne z východu. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť. Majte sa pekne.